Ja poviem iba prvý verš, pretože ten je úžasný a úplne charakterizuje, aké ste. Takže ak dovolíte, Jacques Prévert, aká som, taká som. Aká som, taká som, som jednoducho žena. Keď sa mi zachce smiať, smejem sa ako pojašená. O, mám rada, kto má rád. Čia to vina nakoniec, že to nebýva stále ten istý milenec. Aká som, taká som. Som žena, poviete. A v tom je všetko, čo ešte viac odo mňa chcete. Dámy, všetko najlepšie k medzinárodnému dňu žien. Tak fandím strane Smer, verím pánovi Ficovi a dúfam, že vyhráme voľby. A ste niekedy zapochybovali, lebo on čelí rôznym vážnym podozreniam, je obvinený. Pán Tibor Gašpar bol v hľadisku, ktorý čelí vážnym podozreniam. Nie, nepochybovala som. Ale som veľmi spokojná. Aj pán Fico je úžasný. A ako vnímate, že s ním sú spojené aj rôzne škandály? Tak to je život. To nám prinieslo takéto obdobie. Doba je veľmi zlá, musíme to znášať všetko. Ani vám neprekáže, že je vyšetrovaný a čelí rôznym vážnym podozreniam, že policiu ovplyvňoval? Ťažko sa mi k tomu vyjadruje, nechcem sa k tomu vyjadrovať. Nemá, to na mňa, to sú všetko podvody a vo vláde sú väčší zlodeji. V prípade Mariana sa chcem spoľahnúť na to, že bude nastavovať zrkadlo tomu, čo ste videli v Michalovciach. Nemôže byť ministrom zahraničných vecí Slovenskej republiky človek, ktorý sa správa tak, ako sa jednoducho správa. Preto chcem zaželať Marianovi Kerimu len to najlepšie, aby sa mu darilo v funkcii krajského predsedu a verím, že Nitrianský kraj bude opäť baštou, bude veľkou baštou strany Smer Slovenská sociálna demokracia. Maroš, vítaj ešte raz, bude nám ďakujem. Dámy a páni, zoberte parazóly a vyžete ho von, to ja by bol svetlý pokoj. Takže dámy a páni, to si chcete robiť neporiadok, to si robím von, ale nie tu. Tu je kultúrne stretnutie ľudí, my sa chcú ľudia zabávať a nie tu robiť nejaké hlavnosti. Pekne ho vyvedte. Toto je v poriadku. Dva mesiace som bol vo väzbe za týchto ľudí. Nevinne. A nevinný som bol. Ja som podal aj trestné oznámenie. Nič sa v tejto republike nekoná, len klánstva. Nech sa na to pozrie Únia. Tu sa nič nerieši. Nič. Obalíte sa s valnáčami a budete sa tu hrať, že ste spravodliví. Škoda, to je škoda, to je nejaké podujatie, dobre? No, to je krásne podujatie, súkromné, tak to sú počúvať ľudia. A nechcú počúvať toto, môžete to počúvať na protestoch, ale tam nejde, ale nie, to sú slušní ľudia. Jasne, to sú veľmi slušní ľudia. Čo, tí dôchodcovia vám niečo spravili? Nie, dôchodcovia nie, ja neubližujem dôchodcov. Mne vadí pán Fico a pán Kerry. Pán Kerry ubližuje nešťastným ľuďom a nevinný. Prečo ste sa rozhodli prísť na túto akciu? Preto, lebo nemôžem už zniesť a pozerať sa na tú krivdu, ktorá sa deje a blbnú ľudí takouto formou, že sa deje, alebo sa bude viať do budúcna všetko dobre. A hovoríte o praktikách polície, to sa viaže k časom vládnutia Smeru, alebo sa to udialo teraz? Áno, ja som podal trestné oznámenie na polícii za organizovanú zločineckú skupinu, sofistikovanú, riaditeľku katastru v Zlatých Moravciach, notárku, riaditeľa Zlatých Moraviec, pána Vysolaja. Hneď ak som podal trestné oznámenie, o dva mesiace som sedel vo väzbe za krivé obvinenie z nebezpečného vyhrážania. Zobrali mi, moje manželke zobrali pozemok, ktoré mal záložné právo. Záložné právo banky prvej stavebne, dokázali to prepísať a dokázali porobiť falošné listiny na katastri v Zlatých Moravciach. Toto je s podporou pána Kerryho, ktorý diriguje celý Zlatomoravecký región a kataster. Tohto amatérskeho trápenia Slovenska už naozaj bolo dosť. Musí prísť stabilná, profesionálna vláda. Toto nie je čas pre amatérov. A opäť musíme vrátiť Slovensku istoty, stability a elementárny kľud, pretože tak je krajina rozprázdnená, ako nebola rozprázdnená nikdy. Ja verím, že 30. septembra sa rozhodnite správne v parlamentných voľbách. Yeah.
Jesus, you.